Prajem vám príjemný, pekný deň. Pozeráte alebo počúvate 24 podcast. Ja som Lucia Stráňavová a dnes sa budeme venovať téme voľby verejného ochrancu práv. Tento úrad je neobsadený od 29. marca, kedy vo funkcii skončila Mária Patakjová. Aktuálne sa o túto pozíciu uchádzajú traja páni. Marian Terök, Robert Dobrovocký a Maroš Matiaško. Dnes v štúdiu privítame kandidáta Uh, nepoviem, že číslo dva, lebo ste traja bez nejakého poradia, čiže privítam uh, Roberta Dobroveckého, ktorý je univerzitným docentom, členom legislatívnej rady vlády a aktuálne asistentom poslankyne Kataríny Hatrákovej. Pán Dobrovský, pekný deň, vítajte u nás v štúdiu. Dobrý deň, prem, ďakujem za pozvanie. Uh, téma je zrejma. Uh, vy ste v podstate tentokrát po tom, čo dve funkčné obdobia boli v uh, stoličke ombudsmanky uh, dve dámy. Tentokrát sa to zúžilo teda na pánske trio. Uh, tá diskusia o tom, kto bude kandidovať, nebude sa nám vleče naozaj od toho konca pani Patakyovej. Voľba sa niekoľkokrát posúvala, lietali rôzne mená. Vy ste sa tak stabilne objavovali v tej ponuke, ak to takto môžem zjednodušene povedať. Čiže nemali ste ani na chvíľočku pochybnosti, alebo dlho ste zvážovali, keď ste sa rozhodovali, či príjmete tú kandidatúru? Tak ja som od začiatku, keď som bol oslovený viacerými poslancami, že či by som sa uchádzal o tú funkciu, bola to pre mňa veľká čest, lebo pre mňa je veľkou cťou vedieť pomôcť ľuďom. A teraz, keď sa ustálila tá kandidatúra ja na nás troch, tak musím úplne povedať, že som veľmi rád, že som v tom triu, v tom výbere, lebo poznám obidvoch kolegov, ktorých si vážim, lebo aj keď som pracoval na ministerstve spravodlivosti, ja som s obidvomi pracoval úzko, to znamená pre mňa je čest byť v takomto ušom výbere, ja to volám Tour de France na ceste k právnickému, možno takému Vatikánu, takže som rád, že už môžem byť v tomto výbere s kolegami. Áno, to je také milé, my sme sa bavili teda aj s tými ostatnými kandidátmi, že sa v podstate všetci poznáte a v nejakom časopriestore ste sa všetci nejakým spôsobom stretli a spolupracovali. A napriek tomu, akokoľvek je táto funkcia nepolitická, nominujú vás poslanci, musí ich byť minimálne 15, ktorí sa podpíšu pod vašu kandidatúru. Čiže ani na chvíľočku tam nebola nejaká pochybnosť, keďže sme videli, čo sa dialo v parlamente napríklad pri voľbe detského komisára, kde naozaj to bolo na viaceré etapy, tí kandidáti sa obmenili lebo niektorých to potom prestalo baviť, čiže nebola tam takáto obava, že sa môže zopakovať tento scenár. Myslím, že nie, lebo keď si aj pozrieme... Ústava, ústava hovorí, že pri kandidátoch na VOP treba až 15 podpisov. To znamená, že aj ten ústavodajca ako keby tlačí ten parlament k väčšiemu konsenzu. Kdežto pri komisárovi stačil jeden podpis, mm -hmm. To znamená každý jeden poslanec si teoreticky mohol nominovať no, no. svojho. Mm -hmm. Mohli sme mať až 150 teoreticky <laughs> tak to už kandidátov, v tom čo sa tam dialo. Kdežto v našej pozícii budúce je to inak, že tie kluby musia Dať prieniky. Mňa napríklad potešilo, že pri mojej kandidatúre, keď som si pozrel tie podpisy, teraz tak retrospektívne, mám podpisy 27 poslancov a poslanky napriek celému spektru. Mm. To znamená konzervatívnemu, liberálnemu, opozičnému, koaličnému. A to je aj pre mňa taký záväzok alebo výzva, že verejný ochranca práv má byť neutrálny zákon to jasne hovorí, že my už ako traja kandidáti sa máme zdržať všetkých politických vyjadrení, nepreferovať toho alebo oného poslanca alebo politickú stranu, lebo v konečnom dôsledku, keď jeden z nás troch sa stane, sa stane ombudsman, tak budeme musieť hľadiť na našich partnerov, ku ktorým budeme presadovať ľudské práva neutrálne. A takto je to aj dobré, že to je nastavené. Aby nemal ten kandidát pocit nejakého záleženia alebo potreby odanosti. Jediné, čomu musíme byť odany, sú ľudské práva a tie majú byť neutrálne, nemajú byť nejako ideologicky mm -hmm. vykladané. To znamená, v tomto pohľade sme na tom podľa mňa dobe nastavení. Čo hmm. sa týka toho rozhodovania, nakoľko možnosti tak zvažovali aj to, videli sme za posledné dve funkčné obdobia, keď tam bola teda či pani Dubovcová alebo Patakiová, že ten úrad ombudsmanky bol takou blchou v kožuchu, ale v tom zmysle, že politikom ako keby prekážalo. priam to brali ako osobný útok v niektorom momente, ak ombudsmanky upozornili na niektoré systémové chyby. Mali sme tu viaceré uh, dlhoročné spory, ktoré sa ťahli napríklad razia v Moldave nad bodvou, uh, či tu sú problematické veci s so sterilizáciou rómskych žien. A proste mnohé z tých vecí, keď sa na to upozornila aj v tých výročných správach, ktoré povedzme si sa netešili veľkému záujmu poslancov, nehovoria o tom, že viackrát neboli ani vzaté na vedomie. Čiže toho ste sa neobávali, že či tá klíma je vôbec nastavená na to, aby ten úrad nebol len opäť také, že dobre, tak máme toho ombudsmana, splnili sme si záväzky, ktoré máme aj voči zahraničiu, ale v zásade teda hlavne nech neutravuje veľmi. No, tak Marian Terek používa toto prirovnanie blcha v kožuchu. Áno, ten ombudsman má byť taká tá nepejemná blžka v kožuchu, má upozorňovať na to, že dochádza k porušeniu ľudských práv. Ja by som seba prirovnal a pomôžem si vašim kolegom Šimonom Jeseniakom, ktorý som mnou robil asi pred desiatimi dňami podcast v týždni a on pejdelil alebo udelil tomu nášmu rozhovoru titulok, že dobrovodsky budem kandidát alebo ombudsman v teréne. A toto je také typické pre moju činnosť. Ja už viac ako 15 rokov som v praxi, robím z legislatívo a ja sa tiež vidím ako legislatívec v teréne. Správny legislatívec nemá robiť zákony od stola, teoreticky niekde zatvorený v kancelárii, ale má chodiť po ľuďoch. To znamená, ja tiež budem ombudsman, ktorý bude chodiť po ľuďoch, to je veľmi podstatné, aby sme načúvali ľuďom, aby sme s nimi rozprávali nie právničtinou, ale jednoduchým jazykom. Ľudskou rečou. Ľudskou rečou. Ľudské práva vykladať ľudskou rečou, spoznávať ich potreby, intervenovať, pomáhať, nasmerovať a toto preložiť parlamentu podobe tej správy zase jednoducho parlamentnému zboju alebo exekutíve povedať, tu je problém, poďme sa tým zaoberať, intervenujme, pomáhajme, meňme úpravu, meňme postupy. Ja som vo svojej praxi sa venoval právam detí, právam, právam menšín, práva zraniteľným skupinám ako seniorom. Ale také veľmi podstatné pre mňa bolo aj z tých politických práv, na ktoré ombudsman má bdieť a dohliadať, je právo na informácie. Právo na informácie, osobitne teraz to vidíme vo voľbách do samozprávy, je, je veľmi podstatné právo, aby občania vedeli kontrolovať tú verejnú moc, ako sa naklada s financiami. A tu možno som tak hrdý osobne, že som v roku 2011 mohol stať pri veľkej reforme infozákona, keď sme zavádzali na ministerstve spravodlivosti povinné zverejňovanie zmluv. Lebo vďaka tomu už viac ako 10 rokov ktorýkoľvek občan si vie pozrieť centrálny register zmluv, vie pozrieť, ako sa nakladá s verejnými peniažkami, lebo štát nič nevlastní, všetko sú naše peniažky. Náš majetok, my tvoríme verejný majetok, verejné peniaze, to znamená, ten zákon sa stal vzor pre, pre iné štáty, OECD nás dávalo ako vzor vo tvojenom vládnutí. Bola to vládnoty. veľká zmena v tom. To v tom, bola veľká ne? zmena a dokonca bola celoštátna celo kampaň na názor, že čo občania považujú od vzniku republiky, to bolo 20 rokov. Výročia myslím vtedy za významné kroky a občania označili celoslovenskej ankete zverejňovanie z za druhý najvýznamnejší krok, na čo sú občania hrdí. Takže a ja som taký rád, že som svojou maličkosťou mohol prispieť tomuto legislatívnemu projektu. Toto bude možno aj jedna z viacerých priorít, keby som sa stal ombudsman, aby som pomáhal občanom naplňať právo na informácie. Lebo napríklad Nemecko alebo iné štáty majú dokonca info ombudsmanov. Ombudsmanov špecializovaných na presadzovanie práva na informácie. Vy ste už naznačili teda tak námatkovo aj to, že teda chcete byť, byť ombudsmanom v teréne, teda tuto máme ďalšiu z oblasti napríklad ten prístup k informáciám. Vy už máte za sebou aj vypočutie na parlamentnom výbore pre ľudské práva a menšiny. Ako by ste to zhodnotili a prípadne čím ste sa snažili poslancov presvedčiť, že práve vám by mali dať hlas teda okrem týchto oblastí, ktoré ste zverejnili, teda čo by chcelo byť tým vašim prínosom pre ten úrad, aby sme ho posunuli opäť o niečo ďalej, prípadne na čo by sa mal zamerať podľa vás, kde má možno, kde boli nejaké limity. あの <laughs>、ah, no. Tam som zvýrazňoval, že chcem byť ombudsman v praxi, čo znamená zostúpiť z Ujadu symbolicky k ľuďom, mať napríklad pravidelné regionálne výjazdové stretnutia ombudsmana s občanmi, to znamená načúvať im, načúvať im jednoduchým spôsobom, jednoduchým spôsobom im interpretovať právo a potom sa vráti do tej, do tej kancelárii a sborom so kolegov a kolegyn, ktorí na újade pracujú, sa snažiť zovšeobecniť tieto nálezy a dať tam odporúčania. To vypočutie bolo aj taký bol pravý grilling by som to nazval, aj média to nazvali, že tvrdé grillovanie kedy mi to prišlo také akože politologický kongres, lebo niektorí poslanci sa pýtali otázky vzťahu kandidátov k poslancom, čo som už vtedy zaramcoval a povedal, že nie je vhodné sa k tomu vyjadovať, lebo my musíme byť už v tejto fáze apolitickí a že nie sme tu na to, aby sme kadrovali a posudzovali poslancov a prijavovali nejakú náklonnosť alebo skôr odpor. Mm -hmm. To znamená, tam trošku niektorí poslanci pociťovali také nutkanie grillovatých kandidátov, konkrétne aj mňa, ale myslím si, že potom sme ustalili, že je dobré ísť to cestou neutrality, lebo ľudské práva patria každému. Potom touto témou, ak sa môžem opýtať, vy ste teda aj asistentom poslanky neaktuálne, čiže automaticky asi by ste sa tohto postu museli aj vzdať. Samozrejme, zákon jednoznačne hovorí, ktoré a, pracovné pomery treba ukončiť, tak tam sú zárobkové činnosti, okrem akademickej činnosti, tá je dovolená teda v oblasti vzdelávania vedy, výskumu, to je dovolené, lebo aj pani profesorka Patakijová, predchodkynia venovala, bola no. profesorka obchodného práva, ja si ju veľmi vážim, ja ju aj poznám, lebo ja tiež učím na katedre občanského obchodného práva, takže my sme vlastne kolegovia, ako ja Dona, aj na Univerzite Komenského, ja na Trnavské, ale nás veľa kolokví spájalo konferencií. To je. sa človek nevyhne asi v tom Samozrejme, Slovensko je malé kolorom. a osobitne právnické Slovensko je extrémne malé. Okrem tých častejších výjazdov do terénu, ja som sa napríklad pýtala, že či by bolo fajn, uh, niektorý, teda jedného z kandidátov, ktorého sme tu už mali, že či by bolo fajn podľa vás možno nejaké regionálne pobočky, alebo stačí uh, taký ten uh, mobilný van, ktorý Rád disponuje, kde je taká mobilná, prenosná kancelária, dalo by sa povedať, že naozaj aj dámy chodili do regiónu vlastne takýmto spôsobom. Čiže napríklad regionálne pobočky nie je vec, ktorá by pomohla, alebo z vášho pohľadu aj áno. Ak by to dovolil rozpočet, rozpočtová kapitola verejného práv, tak určite by bolo dobre možno mať regionálnu pobočku, to by bolo super. Ale ja by som si možno pomohol rakúskym vzorom, lebo Volksanwalt, to je rakúsky mm -hmm. ombudsman, má takzvané, až to volá, v každom regióne vopred poleoka do sú plánované termíny, občania sa na to pripravia, avizujú. No ale čo je podľa mňa veľmi dôležité, ombudsman by mal vystupovať v televízii. Občanom prinášať odporúčania, riešenie, takže možno keby verejnoprávna televízia, ale aj komerčné televízie dali ombudsmanovi budúcemu nejaký do mesiaca, možno hodinku, nejakú reportáž, aby mohol ši, mať široký záber a postihnúť čo najviac obyvateľov s informáciami. Lebo ja vidím to aj v praxi, malá právna gramotnosť obyvateľstva je to, čo im ubližuje. Ľudia sa nechajú nachytať, ľudia. Je to samozrejme, veď právo, právo je pre bežný ľud, ale vždy má návrh tá korporácia alebo firma, ktorá má celé poschodie svojich právnikov, ktoré chystajú tie všeobecné obchodné podmienky a ktoré tým drobným dávajú tie nevýhodné klauzuly, ktorým vlastne ten človek sa nevie brániť. Na to bude jedna z mojich priorít ďalších, lebo ochrana spotrebiteľa, slabších, zraniteľných spotrebiteľov je téma, ktorej sa venujem, že ako budúci prípadný ombudsman, budem nabádať Slovenskú obchodnú inšpekciu, ktorá spadá pod právomoc ombudsmana, ale aj Národná banka Slovenska, ktorá má na starosti ochranu finančného spotrebiteľa. Budem nabádať na ochranu základného práva na majetok, na spravodlivý proces a tak ďalej, aby si tieto inštitúcie plnili dohľadovú funkciu a chránili preventívne spotrebiteľov v praxi. Dá sa povedať, že máte pocit, že za tie roky, čo funguje aj úrad ombudsmana, ak si dobre pamätám od roku 2001, mm -hmm. a že sme možno aj my už trošku o niečo ďalej v tom, že aj samotní občania vedia, v čom im môže ombudsman pomôcť a že tie podnety, s ktorými sa obracajú, je to naozaj široké spektrum od nejakých občanskoprávnych sporov, často sú to rodinné spory alebo naozaj pracovné veci alebo posudzovanie priznávania dôchodkov a penzií. čiže vedia ľudia, čo im môže verejný ochranca právo. Não vai dar? Áno, myslím si, že to prináša vždy nejaké pnutie v spoločnosti, nejaký fenomén. Mali sme tu pandémiu covidu, a ľudia si, keď vláda začala uplatňovať svoje opatrenia, kedy sa obmedzovali práva, pohybu, slobody, ľudia si po revolúcii podľa mňa začali viac uvedomiť, lebo sme si zvykli na štandard. Máme právo cestovať, prechádzať z okresu do okresu, ísť do cudziny, vrátiť sa z cudziny bez karantény. Zrazu si ľudia začali uvedomovať, že hups, že tá základná sloboda, právo sa pohybovať není až taký, taká samozrejmo, mm. že niekto nám do tej slobody môže zasiahnuť. A vtedy, keď som si aj pozeral, sledoval som činnosť pani profesorky Patakiovej, sa aj zvýšil počet podnetov na karanténe opatrenia a tak ďalej. A ona sa tomu veľmi hlboko aj venovala. Dala aj správe, áno, ano. a dala aj podanie na ústavný súd, kedy ústavný súd sa vyjadajú k časti karanténnych opatrení, že ľudia museli zotrvať v štátnych zariadeniach, za to si platí dokonca. Takže tam, toto prináša. Ja si myslím, že každá doba, každý rok žijeme v tak pohnutých dobách, že nám nejaké nové fenomény priniesie. Ja sa teraz obávam sociálnej chudoby, vylúčenia, že ľudia budú sa domáhať viac tých sociálnych mm -hmm. práv. Právo na zdravotnú starostlivosť. Vidíme, že vznikajú ťažkosti s dostupnou zdravotnou starostlivosťou a tak ďalej. Myslím si, že tieto sféry práv začnú byť veľmi relevantné a ľudia sa ich budú domáhať. No aktuálne máme na stole budúceho ombudsmana, alebo teda verejného ochrancu práve viac ako 520 podnetov, ktoré čakajú na niekoho, kto sa nimi začne konečne zaoberať. Čiže bude to asi tvrdý nástup, lebo 520 spisov si prejsť, naštudovať. Napriek tomu, že ten úrad funguje v tom, že sú tam ľudia, ktorí spracovávajú tie podnety, ale teda bodku za tým môže dať naozaj aj až ten šéf úradu. Čiže asi to nie je také jednoduché do tohto vhupnúť. A tak v živote nič nie je jednoduché. Nikdy, nikdy som neutekal pred výzvami vždycky, keď som robil zákony, náročné. Tie boli treba vyjednať na parlamentu alebo medzi ministerstvami. Tak aj tohoto sa neobávam, čo mám informáciu, ak by som bol zvolený, ma tam čaká kvalifikovaný tím veľmi kvalitných ľudí, ktorí už si predpripravili tie výbavenia podaní. Takže nájsť nejakú metódu, že by sme si možno zaškatulkovali tie jednotlivé podnety, lebo zrejme oni kolegovia budú vedieť zaškat- Túkovať. Toto je k sociálnym právam, k zdravotným, k osobným slobodám, diskriminácia, že by sme si prešli spoločné tie fenomény, problémy, ktoré oni postreli aby, a potom aby sme ľahšie vybavili tie podnety. Samozrejme, môže byť, že niektoré podnety už budú neaktuálne. Čo s tým, uplynutím. lebo tam, tam sú aj lehoty rôzne, napríklad pri priznávaní dôchodkov alebo pri pracovnoprávnych sporoch sa môže stať, že ľudia jednoducho, dajme tomu, podali podnet niekedy v hmm. máji. A tam sú lehoty napríklad, kedy sa môžu oni ešte obrátiť na súd alebo nejakým spôsobom sa brániť a čakali na tú odpoveď od VOP, len tá neprišla, lebo tam nie je šéf. No ja si myslím a dúfam, že ľudia boli tak, tak trošku takí, som povedal, opatrní, že nečakali na vybavenie mm -hmm. toho podnetu, lebo žijeme v podmienkach právneho štátu. V právnom štáte sú tri moci a jedna je súdna moc. To znamená, tá tu funguje nonstop stop 24-7. To znamená, tí občania predpokladám, že nečakali a nenechali si uplynúť premlčacie lehoty, nárokové. Hej, to znamená, že stihli zažalovať svoje nároky, že podali žalobu v správnom súdnictve proti sociálnej poisťovne mm -hmm. alebo iným sociálnym úradom. Takže ja sa spolieham na to, že si, že možno aj kolegovia na úrade im písali list, že pozor, nečakajte na odpoveď, stále máte právo obrátiť sa na súd. To znamená, že až také tragédie, straty práv dúfam, že nenastali kvôli neobsadenému postu ombudsmana, lebo máme túto súdnu moc, každý má právo na zákonného sudcu, ten je garantovaný z ústavy a aby sa vám veci nepremlčali, musíte sa obrátiť na súd, takže ja predpokladám, že občania nečakali definitívne. Dúfajme, na že žiadne také, Dúfajme, že také stali, pretože tie konania u nás tak či tak trvajú veľmi dlho. Často práve tá predlženosť tých súdnych a prieťahy sú vlastne jedným z podnetov, ktoré dostáva verejného ochranca. Práve. Právo na rýchlu súdnu ochranu, toto je základné právo, čo by bola jedna tiež z mojich priorit. A ja by som chcel aj tým súdom, tým predsedom súdom možno pomáhať, dávať odporúčania, ako zlepšiť vybavovanie veci, pridelovanie veci s ministerstvom spravodlivosti, ktoré má na starosti správu súdnictva. Je toho veľa, ale... 5 rokov je dlhá doba, dá sa dá veľa stínuť. Čo sa týka činnosti ako takej úradu, funguje už teda nie tak krátko od roku 2001. Na druhej strane máme tu zákon, ktorý určuje právomoci, určuje tomu, ako sa venovať podnetom a tak ďalej. Z vášho pohľadu je niečo, čo by ste vy rád po vašom nástupe možno zmenili, aby sa zjednodušilo nejak riešenie tých podnetov, príjmanie alebo ten rámec, ktorý má ombudsman je dostatočný na to, aby sa ten zákon nepotreboval nejak výrazne meniť. Ten zákon je stabilný. Z hodou okolností včera sme mali na zasadnutí legislatívnej rady novelu zákona o VOP ktorý sa týka nového mechanizmu ochrany práv ľudí, ktorí sú väznení uh -huh. alebo obmedzení na slobode. Lebo Slovenská republika ratifikovala taký občný protokol, k dohovoru o ochrane ľudí pred mučením, krutým neludským zaobchádzaním, uh -huh. kde vznikne na pôde OSN tzv. podvýbor, ktorý bude monitorovať, ako si štáty zabezpečujú svoje povinnosti. No a táto novela musí riešiť, kto bude ten centrálny koordinátor za Slovenskú republiku, podľa tej novely to má byť verejný ochranca práv, ale Keďže práva sú obmedzované nielen vo väzniciach, na policajných staniciach, ale dieťa, ktoré je, dan, ktoré je zverené do ústavnej starostlivosti, tiež podlieha režimu toho ústavu, to znamená Centra pre dieťa a rodiny. Alebo psychiatrický pacient, ktorý je násilne hospitalizovaný, tiež musí sa podriadiť nemocničnému režimu, nemôže komunikovať, odchádzať z oddelenia. No a tam došlo k peknému rozdeleniu kompetencií medzi VOP a komisariatmi. Uh -huh. Máme pána komisára profesora Mikloška, ktorého od poznám, lebo sme dlhé roky spolupracovali na Ministerstve spravodlivosti a pani doktorky Staverskej, z ktorej tiež sme na viacej ich novelách teraz aj v parlamente robili. A pekne dochádza k rozdeleniu týchto kompetencií, že kto bude sledovať čo a verejný ochranca práv má byť ten centrálny koordinátor, ktorý bude potom komunikovať a, s tým podvýborom OSN a umožňovať návštevy a tak ďalej. Takže napríklad táto novela je na stole, je to aktuálne, myslím, že to pôjde na najbližšiu schôdzu, to vláda zaradí, takže tam dochádza k zmene. No a potom ešte máme v pléne novelu ústavy, aby sa nestala situácia, v ktorej sme teraz. že... že máme 7 mesiacov úrad. Presne tak, je to jednoduchá zmena ústavy, ktorú poslanci predkladajú, aby sa zaviedol ten istý režim, ako máme u komisárov, že dovládnu, alebo... Pokračuje funkčné obdobie až do momentu, než sa nový komisár ujme svoje funkcie tu sa ale začali objavovať medzi poslancami také nápady, že možno vlastne netreba meniť ústavu, napriek tomu, že väčšia časť politického spektra v parlamente, keď som sa ja venovala tejto téme, sa tvárila, že nemá problém túto zmenu ústavy, na ktorú treba 90 hlasov podporiť, že možno by stačilo zmeniť zákon. Tu ale niektorí s tým nesúhlasia, že keďže v ústave je to naštilizované tak, ako to je, že by to mohlo do budúcna vytvárať nejaké právne otázniky. Čiže z vášho pohľadu, čo by bolo lepšie? Tu mi, pani odpustite, neodpoviem, lebo už by som hodnotil aktuálny legislatívny proces a už by som mohol sa dotknúť niektorého z poslancov, predkladateľov, oponentov a už by som stratil tú neutralitu. Tu si dám na to pozor. Dobre, takže dovolte. Ale je treba takýto zákon prijať, aby sa táto situácia nezopakovala. Určite, ak vyhodnotíme, že táto situácia, že polovka nemáme obsadený, nie je dobe a pre spoločnosť, tak odpovedí jednoznačne, že je treba to regulovať. Vy ste už teraz naznačili, že i pri týchto právach v rámci väzníc a podobne ste komunikovali s komisárom pre deti s pani komisárkou pre zdravotne postihnutých. Tu sa už dlhodobo bavíme o tom, že tie úrady ako keby okrem toho, že sídlia na úplne opačných koncoch mesta prípadne, že je problém naozaj, že by bolo oveľa jednoduchšie, keby vedeli už spolupracovať, pretože tie agendy sa často prelinajú a sú často ľudia, ktorí sa obracajú na viacero z vás súbežne. Čiže napríklad taká idea, že zriadiť nejakú jednu budovu štátnu, ak by bola nejaká k dispozícii a tam by ste sídlili či centrum. Prá právnej pomoci vlastne takisto ombudsman, takisto komisári obidve. A toto je podľa vás také vec na zváženie. Možno, že by to naozaj uľahčilo aj to fungovanie, lebo niektorí ľudia chodia podávať podnety osobne. A často zistíte prípadne, že ups, ale toto nie je naša právomoc, lepšie by vám poradili napríklad komisár pre deti, čiže tuto je klávka no. 365, choďte o dve poschodia nižšie a tam vám vieme hneď poradiť. Hej. No toto je zase otázka na zmenu právnej úpravy. Dnes napríklad verejný ochranca práv má, má kompetenciu, čo má spraviť s podnetom, ktorý spadá do kompetencie komisára, má odstúpiť ten podnet. Ale tu je veľmi zase dôležité, nie, nie je ani tak podľa mňa dôležité, či sedia na jednom poschodí, nad sebou, mm -hmm. pod sebou, v jednej budove, ale znovu je dôležitý ten ľudský rozmer, či si komisári a ty rozumejú. A to je možno taký... Taká moja výhoda alebo prednosť, poznám obidvoch komisárov a môj plán je, že by sme konziliárne spolupracovali. Veľmi by treba spoluprácu. Samozrejme, každý si stráži svoju zákonnú kompetenciu, ústavnú, aby ju neprekročil, ale sme len ľudia a niekedy nespolupráca a stojí a padá na charakteroch, afinitách, na ľuďoch. Na, ľuďoch, na ľuďoch. Niekedy netreba obviňovať, že nefunguje nám systém, štát, zákony sú zlé. Niekedy je to na tom človeku, ktorý ten zákon naplňa. To znamená, tu si dávam ako, ako takú dobrú, ani nie úlohu, ale také niečo prirodzené, že spojiť sa s týmito dvomi komisármi, mať pravidelné stretnutia, zamestnancov spájať, aby sa spoznali, lebo oni si možno budú len telefonovať mm -hmm. o tých podnetoch, zase to budú len také neosobné stretnutia, robiť spoločné konferencie. Ako som robil na ministerstve spravodlivosti dvakrát za rok, kongresy sudcové rodinného práva a kolizných opatrovníkov a sociálnych pracovníkov, ja tvrdím, tento štát sa pohne vtedy, keď začneme dobre komunikovať, vymieňať si svoje skúsenosti. Pán často sa. to na tom stojí a pada na vzaj, že tie úrady spolu nekomunikujú a hovorí sa, že práva ruka nevie, čo urobila ľava, takže to by určite pomohlo situácii. E, pritom tom mňa napríklad zaujíma aj to, že úrad ombudsmana je zriadený zákonom, a máte tam teda budovu, zatiaľ je úrad v prenajme, ak si to dobre pamätám, tá budova nie je v, majetko, e, úradu. Ale je v majetku štátu, štátu štát ale je správca. to ako keby prenajom, že nie je aj. to vaše. Na druhej strane teda máte daný počet zamestnancov a aj rozpočet. Hmm. Povedzme si, ktorý buď vás pustí, alebo nie. Z vášho pohľadu ten tým je vybudovaný za tie roky. Vyzerá, že naozaj stabilne, kvalitne, že tú prácu odvádzali aj za tých 7 mesiacov, čo tam nemajú šéfa. Na druhej strane máte pocit, že do budúcna by ste možno mali ambíciu aj v rámci toho, že chcete viac chodiť ešte do terénu a mať rôzne iniciatívy, že možno nejakým spôsobom rozšíriť úrad, možno viac ľudí, aby mal k dispozícii, lebo tá agenda je naozaj veľmi široká a jednoducho aj od toho niekedy závisí rýchlosť tých vybavovaní podnetov, koľko je ľudí, lebo môžete byť seba lepšie, je dobre nastavený, ale jednoducho nepustí vás ten počet ľudí a tá personálna kapacita. Tak, sú medzinárodné štandardy, ktoré hovoria, že nestačí mať len vybudovaného ombudsmana úrad, ale musí mať aj finančnú nezávislosť. Aby ten ombudsman sa nemusel prosíkať u ministerstva, u ministra financí. Áno, no, a tam je potom to riziko, že keď on nemá finančnú nezávislosť, tak potom prižmuje to očko pri dodržiavaní ľudských práv, lebo si to nebude chceť pokaziť Aby z no, garnitúrou. Toto nie, toto neexistuje. Proste ombudsman má byť neutrálny, ísť si tvedo za ľudskými právami. No ale možno treba presvedčiť ministerstvo financí a vládu, že vláda investuj do prevencie ochrany ľudských práv, lebo sa ti to možno trikrát vráti. Keď ombudsman bude môcť pomáhať riešiť spory v zárodku súdne, aby sa nevyvolali, tak potom štát na tom ušetrí, že sa zniží súdivosť obyvateľstva, nebudú zaťažené súdy, nebudú pejeťahy, potom nebudú si účastníci konania žiadať O náhradu. o, náhradu hej, újmy súdnymi peťami. To je jedna spojená nádoba. Podľa mňa, ak by ministerstvo financí podporilo nielen verejného ochrancu práv zväčšiť rozpočet, ale aj komisariaty, tak sa to vráti tomu štátu v podobe úspor na iných frontoch. Ono vyzerá, že tí ľudia sa obracajú na tieto úrady, napriek tomu, že tu máme aj bezplatné právne poradne a rôzne ďalšie, ale stále je to asi o tom, že už keď nevedia, kam skonopí jednoducho, tak toto je taká ich posledná inštancia v krajine, kde sa obrátiť. Čiže aj to je, hádam, jeden z argumentov. Áno, áno, že pomáhať ľuďom preventívne, odklanať ich od tých spojov, nehrotiť tie situácie s občanmi a tak ďalej. Áno. Čo sa týka tých diskusí, máte pocit teda, že aj v rámci tej atmosféry, ako bola aj pri rozlúčke s pani Patakijou, sme to napríklad videli, že Napriek tomu, že končila, tak tá správa odznela tak dostratená. Naozaj tá diskusia k tomu nebola nejaká široká, ani sme nevideli nejaké srdcervúce lúčenie. samozrejme, nečakám, že potlesk ani výpravný nejaký koridor. Ale máte pocit, že naozaj, hoci sa tu o tom toľko bavíme, že má vláda záujem mať tú pozíciu natoľko silnú toho verejného ochrancu práv, aby to nebola len taká symbolická funkcia, ktorá naozaj teda by nemala vyrušovať, ale máme ju. Áno, tak vláda nemusí mať rada ombudsmana keď ho nemá rada, je to možno ešte aj také dobré znamenie, že, že ten si ombudsman robí si robí dobe tú svoju prácu. Zase si požičam slova Mariana Tereka, že tá blžka rízie a nedá pokoja tomu štátu. Áno, po tejto stanke je to dobré. Dôležité je ale zase, aby aj ten ombudsman si nezabuchol dvere možno mm -hmm. nejakým aby to nevyznelo zle necitlivým, zbytočne kritickým, preexponovaným spôsobom, lebo keď ombudsman bude chcieť vyjednať pre ľudí tú spravodlivosť, nemôže si zabuchnúť dvere zase uh -huh. u toho ministra. Ten ombudsman musí aj váhou nejakej diplomácie sa snažiť presadzovať tie práva, pomáhať ombudsman Nemá len kritizovať, ale má aj ukazovať tej verejnej moci. Pozri sa, spravte to touto cestou. Bude to prijaznivejšie pre občana, pre vladu. To znamená, pomáhať cez tie meké právomoci štátu lepšie správovať seba, verejnú správu a naplňať ľudské práva. Ako vidíte reálne šance, že konečne budeme mať verejného ochrancu práv. Vyzerá to minimálne nádenie v tom, že ste traja kandidáti, máte za sebou ten hearing, je dokonca termín teda druhého. O 11.00 by sa malo hlasovať. Ste optimista v tom, že minimálne, ak to nebude aj na prvé kolo, tak minimálne budú dvaja kandidáti v druhom kole. Ja dúfam, že si poslanci vyberú jedného z nás a že ten ujad sa obsadí. Nech je to už hoci kto, len nech je ten úrad už obsadený. Čo sa týka teda uh, toho, uh, voľba bude teraz, čiže znamená to, že ak by dopadla voľba úspešne, tak v podstate ASAP môže nastúpiť, alebo je tam ešte nejaká, leho, takým prebehnú nejaké formality. Podľa zákona uh, sa ujíma svojho úradu zložením slubu uh -huh. do EU, myslím že si, že je to predsedovi Národnej rady. No a v tom momente vlastne vzniká funkcia a môže verejný ochranca práv dojsť fyzicky na úrad a vykonávať svoje právomoci. Na úrade naozaj už čaká kopec roboty na no ano. nového verejného ochrancu práv. A ja verím teda, že sa 2. novembra dočkame príjemného prekvapenia. A naozaj, nie som optimistka, že v prvom kole pri súčasných politických pomeroch nee. v parlamente, ale hádam aspoň v tom druhom. Ja vám veľmi pekne ďakujem, pán Dobrovocký, že ste prijali naše pozvanie do podcastu. Budem držať palce všetkým trom kandidátom. Poslanci dobre vybrali, takže budú mať z čoho vyberať. Necháme sa prekvapiť, nakoľko to bude teda úspešná voľba. Všetko dobré vám prajem, ďakujem, že ste prišli. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a teda aj divákom želám pekné, pietné prežitie sviatku, ktoré nás čakajú. Všetko dobré. Ja vám ďakujem, že ste pozerali či počúvali 24 podcast. Uvidíme, kto bude novým verejným ochrancom práva. Hádam sa dočkáme toho, že po 7 mesiacoch bude úrad konečne obsadený. Voľba bude 2. novembra o 11.00 v parlamente, takže to budeme pozorne sledovať.